Včera sa po celom Slovensku konali protesty. V tomto videu si v pár minútach vyvrátime všetky mediálne klamstvá, ktoré okolo týchto protestov kolujú. V prvom rade povedali vám, že v Bratislave sa na proteste zúčastnilo 60 000 ľudí. Najskôr to malo byť 35 000, avšak potom to samozrejme o 6 minút neskôr, všimnite si dole čas, zmenili na 60 000 ľudí. Ja vám teraz poviem, ktoré z týchto čísel je presnejšie. V prvom rade som obdržala dronové zábery z protestu v Bratislave, kde dron sčítaval ľudí. Dron na tejto fotografii alebo na tomto mieste sčítal, že je 4214 ľudí. A určite sa nemohol myliť. A poviem vám prečo. Ja som sa to rozhodla skontrolovať. Existujú totiž rôzne webové stránky a umelá inteligencia, ktorá vám môže vygenerovať počet ľudí z fotografie. Ja som sa teda rozhodla túto fotografiu analyzovať a hodiť do umelej inteligencie. Vyšlo mi, že sa na tej fotke nachádza 3700 ľudí. Čiže rozdiel medzi dronovým záberom a medzi umelou inteligenciou bol 500 ľudí. To je dosť malá odchýlka, čiže táto umelá inteligencia to počíta podľa mňa celkom presne. Samozrejme je podstatné povedať aj fakt, že na námestie Slobody v Bratislave sa nezmestí viac ako 33 000 ľudí. Dobre, môžete prirátať bočné ulice, ale stále nie je šanca, že pri tomto celom, ako máte vyznačené v tom žltom, sa spráce 60 000 ľudí. A to vedia aj Bratislavčania, že je to proste úplné klamstvo a úplná hovadina. Portál Žilinak uverejnil túto fotografiu z protestu v Žiline. Oni tvrdia, že na tejto fotografii sa nachádza 6 000 ľudí. Ja som z okolia Žiliny a môžem vám povedať, že toto námestie je fakt malé. A nemyslím si osobne, že sa tam zmestí viac ako nejakých 5 až 7 000 ľudí. Hej? Oni povedali, že vraj toto je 6 000 ľudí. Ja som sa teda rozhodla túto fotografiu znova zanalizovať cez tú istú umelú inteligenciu. Výsledok 1762 ľudí. Umelá inteligencia mala trošku problém s tým svetlom, takže môže sa stať, že istých ľudí nezapočítala. Preto som sa rozhodla dať tomu prižmúriť obe očká a povedala by som, že je tam maximálne 3500. Keď som teda znásobila tento počet krát 2. Áno. Čiže absolútna lož, že toto je 6 000 ľudí. Toto nie je, ani to nevyzerá na 6 000 ľudí. Takže po tomto všetkom, čo viete, po týchto všetkých faktoch, vám poviem jedno. Slovensko je Európa a nikto nehovorí opak. Robert Fico z Európskej únie vystúpiť nechce a keby aj chce, tak nemôže. Vystúpenie a vstúpenie do Európskej únie sa môže realizovať jedine a len na základe referenda. Takže prosím vás, nenechajte sa oklamať a neskandujte heslá, ktoré nedávajú absolútne vôbec žiadny zmysel.